po boku tých najudatnejších. Toto nie je náš boj. Toto je náš boj. Za hranicami temnoty. Gandalf! Čak, je to pasca? Je to pasca. Proti najnebezpečnejšiemu tvorovi. Toto zlo s každým víťazstvom zosilnie. Ktorý spáli všetko. Ak sa to má skončiť ohňom. Čo mu stojí v ceste. Nech zhoríme všetci spolu. Hobit 2. Smaugova pustatina. V piatok o 20:30 na PKUSke.